Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetin, kde sa v rámci podsérie venujem programovaniu pre deti. Využívam pritom stránku Robomisia. Čaká nás tretia úloha s menom Zatačanie do lava. Opäť to bude veľmi jednoduché. Nebude tu žiadny problém. Už názov levelu nám určuje, čo máme urobiť. Najskôr šikmo doľava a dvakrát nahor. Žiadny problém. Spustíme program a môžeme sa vypariť. Bolo to...